NN pracujem 10. rok, nastúpila som sem hneď po strednej škole. NN som 23 rokov, od roku 1997 a nikdy som nemal v úmysle zmeniť túto prácu. Pracujem tu už 10 rokov, prišla som hneď po materskej dovolenke. Sloboda, disciplína, dobrodružstvo. Stretnutie s klientami. Určite ľudia, stretnutia a pomoc. Sme silnou holandskou firmou, pestujeme si tú rodinnú kultúru, týkame si, pomáhame si, podporujeme sa. Stabilná spoločnosť, vyše 170-ročnou históriou, nadpriemerný zárobok, časová flexibilita a skvelý tým ľudí. Som finančne nezávislý a riadím si svoj čas. Práca v NN mi dala možnosť plniť si svoje cieľe. A jeden z tých cieľov bolo cestovanie. S touto spoločnosťou som videl krajiny ako je Madagaskar, Mexiko, Japonsko a ďalšie veci, ako je postaviť si dom a mať veľkú šťastnú rodinu. Dala mi slobodu, a to nie len finančnú slobodu, ale aj tú časovú. Napríklad som si mohla popri práci urobiť vysokú školu. Mne sa páči táto práca kvôli tomu, že je určitým spôsobom ušľachtilá. Vlastne službu, ktorú poskytujem ľuďom, vedia doceniť práve vtedy, keď sa dostanú do najťažších životných situácií. Určite zahodiť všetky zažité predstavy a predsudky, nebať sa práce na živnosť, ja by som už nemenila. Tak záujemcom by som odporúčil, nech si pošlú čo najskôr životopis a potom prinesú prískočné. Príď k nám, môžu len získať. Nech určite neváha, nech to vyskúša, lebo to, čo iné firmy len deklarujú, napríklad kariérny rast, tak je u nás realita. Vyskúšala som si to sama na sebe, začínala som tu ako nováčik, dnes mám pod sebou 10 ľudí, mám riaditeľku, ktorá začínala ako nováčik, takže u nás je to naozaj reálne.